Tak, máme tu nasobenie desatinných čísel, tak ideme na to. Nasobenie desatinných čísel sa robí takisto ako nasobenie celých čísel, akurát vo výsledku bude niekde desatina čiarka. A to si ukážeme, že kde. Tak, tieto čísla si napíšeme pod seba. Takže 0,120. No, dobre, trošku ináč to napíšem. Dám každé číslo do jedného ramčeka, čiže 125 tisícin krát, a tu si napíšem 0,6. Tak, počiarknem a ideme nasobiť. A so šestkou dáme si trošku inú farbu, čiže s touto šestkou pôjdeme nasobiť všetky číslice, ktoré sú hore. 6 x 5 30, píšem 0, trojku pamätám, ja si ju tu dám hore. 6 x 2 je 12, plus tých 3, čo tu mám, je 15. Píšem 5, jednotku potom pripočítam. 6 x 1 je 6, plus tých 1 je 7. 6 x 0 je 0. Tak a teraz idem všetko nasobiť, dáme trochu zelenú, všetko ideme nasobiť s nulkou. 0 x 5 je 0, 0 x 2 je 0, všade bude vlastne 0, s každou jednou číslicou, ktorá je hore. Tak a teraz počiarkneme a spočítame. 0, 5 a 0 je 5, 7 a 0 je 7, 0, 0 je 0 a tu 0. A teraz niekde bude desatina čiarka. Tá desatina čiarka bude vlastne, dáme si to takto čiernou, v tomto čísle je raz, 2, 3. 3 desatiny miesta, v tom druhom čísle je 1 desatinné miesto, čiže dokopy tých desatinných miest je 4, tak vo výsledku bude 4 desatinné miesta. Raz, 2, 3, 4. Čiže výsledok je 0,075. Tú poslednú nulku nemusíme už písať, lebo tých 0 tam môže byť nekonečne veľa. Tak, ideme na ďalší príklad. Zmeníme farbu. 12,6 krát, dáme si tu 3,4. Tak a ideme najprv s prvou, s jednou číslicou, s tou štvorkou. 4 x 6, 24, píšem 4, dvojku pamätám. 4 x 0 je 0, plus tých 2 je 2. 4 x 2 je 8 a 4 x 1 je 4. Teraz idem všetko s tou trojkou nasobiť. S trojkou. Tak, tie zvyšky si zmážem, aby som mal nové miesto. Čiže 3 x 6, 18. Píšem o jedno miesto ďalej, doľava. 1 sa mi zvyšila. 3 x 0 je 0, plus tých 1 je 1. 3 x 2 je 6 a 3 x 1 je 3. Počiarknem a spočítam všetky číslice. Čiže tu je 4, 8 a 2 je 10, 1 sa mi zvyšila. 1 plus 1 je 2, plus 8 je 10, opäť sa mi 1 zvyšila. Čiže 6 plus 1 je 7, plus 4 je 11, opäť sa mi 1 zvyšila a tu bude výsledok 4. A teraz opäť počet desatinných miest. V tomto čísle sú 2 desatinné miesta, v tomto je 1 desatinné miesto, čiže dokopy počet desatinných miest je 3. Na konci je desatina čiarka, čiže jedno miesto, druhé miesto, tretie miesto. Tu bude desatina čiarka. Výsledok je tým pádom 41,004. Čiže 41,4 tisíciny. Ďalšie príklady. Ideme. 3,84 krát 0,5. A ideme. Najprv s 5, tak si ju označíme. S touto 5 ideme všetko nasobiť. 5 x 4 je 20, dvojka sa mi zvyšila.
5 x 8 je 40, plus 2 je 42. Štvorka sa mi zvyšila. A 5 x 3 je 15, plus 4 je 19. Dobre, zmážem si teraz tie zvyšky. A ideme teraz všetko nasobiť tou nulkou. To vlastne všade bude 0. 0 x 4 je 0, 0, 0. Ak to počiarkneme, spočítame 0, 2, 9, 1 a ideme. Akú farbu si vyberieme? Necháme si čiernu. Dáme si žltú. Čiže v tomto príklade sú 2 desatiny miesta. V tomto čísle je 1 desatinné miesto, čiže dokopy 3 desatiny miesta. Ako keby sa na konci nachádzala desatina čiarka, ideme 1, 2, 3. Takže tu bude. Výsledok bude 1,92. Dobre, ideme na ďalší príklad. Takže 301,5 a tu bude krát 0,014. Tak ideme. 4 x 5. A dáme si trošku inú farbu. Dáme si teraz modrú. Čiže najprv s tou štvorkou násobíme. 4 x 5 je 20. Píšem 0, dvojku pamätám. 4 x 0 je 0, plus 2 je 2. 4 x 1 je 4. 4 x 0 je 0. 4 x 3 12. Píšem celú 12, lebo už nemám čím nasobiť. Tak, teraz idem všetko nasobiť touto jednotkou. 1 x 5. 5. 1 x 0 je 0. 1 x 1 je 1. 1 x 0 je 0. A 1 x 3 je 3. Ďalej už nasobím iba nulkami, čo vlastne budú v každom riadku iba nulky, takže to už nemusím písať. Jednoducho to všetko teraz počítam. Takže 0, 7, 4, 1, 2, 4. A ideme. Počet desatinných miest. Tak, v tomto čísle sú 2 desatinné miesta, v tomto čísle sú 3 desatinné miesta, čiže dokopy 5 desatinných miest. Tak ideme z konca. 1, 2, 3, 4, 5. Tu bude desatina čiarka. Výsledok je 4,2147. Tak ideme na ďalší. 1,3 krát 0,026. Ideme. Keď máte takto čísla, vy si ich viete aj prehodiť, lebo nasobenie môžete nasobiť prvé s druhým alebo druhé prvým, to máte jedno. Čiže toto by ste mohli napísať aj 0,026 krát 1,3. Je to úplne jedno, ako to nasobíte. Takže ideme prvé. S trojkou nasobiť 3 x 6, 18, 1 sa mi zvyšila. 3 x 2 je 6, plus 1 je 7, 3 x 0 je 0 a 3 x 0 je 0. Teraz idem všetko nasobiť. Dáme si zelenú jednotkou. 1 x 6, 6, 1 x 2, 2 a tu budú dve nulky. Tak, počiarkneme, spočítame 8, 7 a 6 je 13, 1 sa mi zvyšila, čiže tu bude dokopy 3 a tu vlastne len nulky. Počet desatinných miest. V tomto čísle sú 3, v tomto čísle je 1, čiže dokopy 4. 1, 2, 3, 4. Tu bude desatina čiarka, čiže bude 0,0338. Tak, tam mi nezapísalo. A posledný príklad máme 21,8 krát 8,43. No, najprv s trojkou. 3 x 8 24, píšem 4, dvojku pamätám. 3 x 1 je 3, plus 2 je 5. A posledné 3 x 2 je 6.
Dobre, zmážem si tie zvyšky. A ideme všetko štvorkou násobiť. 4x8 je 32. Píšem 2, trojku pamätám. 4x1 je 4, plus 3 je 7. A 4x2 je 8. Dobre, opäť si to zmážem. A ideme všetko násobiť osmičkou. 8x8, 64. Píšem 4, 6 pamätám. 8x1 je 8, plus 6 je 14. Jednotku pamätám. 8x2 je 16, plus 1 je 17. 17, lebo už nemám čím násobiť. Počiarknem a spočítam. Tu bude 4, 5 a 2 je 7, 6 a 7 je 13, plus 4 je 17. 1 sa mi zvyšila. Čiže 8 a 1 je 9, plus 4 je 13. 1 sa mi zvyšila, takže tu bude 8 a tu bude 1. Počet desatinných miest. V tomto čísle je 1, v tomto čísle sú 2 desatinné miesta. Čiže dokopy 3 desatinné miesta. Raz, 2, 3. Tu bude desatina čiarka, čiže 183,774. Dúfam, že pochopili.